be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I was making my way across town, trying to get to you. I've been keeping my phone on no sound, facing you out, that's true. Now I get butterflies just thinking about your eyes, and that can't be all bad. Things came up, things went down, maybe turn back around. My spider sense screaming that I'm mad. A big storm blew up, a hurricane right in my coffee cup, carried me far, far away, and that's why I couldn't make it today to our coffee shop date. I must admit to some X-rated thoughts of what I'd like to do to you. So I guess I can see how bad it rhymes, playing you for a fool. So I pick up the phone, dial your number on the tone to set things straight. Things come up, things go. You pull your hair on the back slick, you know I like it like that. The other girls in the backseat, me in the front 'cause I'm bad. And it feels like the prom, that's so nervous, so I got a little drunk. And the way Tak, ja by som sa s vami rada podelila o takú menšiu premenu, ktorú čaká naša chodba, keďže jediná vec, ktorá bola v tomto byte, bola vlastne táto zostava na chodbe. Tak sme sa rozhodli, že si aj tu spravíme podľa našich vlastných predstav. A hoci to nedokončíme dneska všetko, pretože veľa vecí, ktoré chcem ešte vlastne na túto chodbu dať, sú práve nedostupné na internete, ako je napríklad nové zrkadlo, ale aspoň konzolový stolík s taburetkami vám ukážem, ako dopadnú už dneska, a na zvýšok sa môžete tešiť tiež na budúce. Takže poďme nejak začať a začneme asi tým, že spraceme najprv preč túto starú zostavu a pôjdeme vybaviť novú. Tak poďte s nami. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever.
Chcela by som vám ukázať, že tieto taburetky nebudú len na chodbe pod tým konzolovým stolíkom, ale keď príde návšteva, respektíve bude tu viac ľudí u nás, tak budú slúžiť aj predovšetkým takto na sedenie a tým pádom tu bude takto viac miesta aj pre ľudí, pretože väčšinou som používala stoličky len z kuchyne a vlastne sedeli na tých kuchynských, takže teraz som rada, že sa to tu trošku takto zväčšilo. A bude tu na vlastne už viac tých miest na to sedenie. A neviem, či si pamätáte, ale pravdepodobne hej, keď ste pozerali moje predchádzajúce vlogy, tak ja som si vlastne kúpila v IKEA za 4 € takú poličku, klasickú drevenú, hnedú. A napadlo ma, že ju premalujem na čierno, respektíve prestriekam takým polomatným sprejom. Je vlastne napol lesklý, napol matný, ale na tom dreve to vyzerá skôr tak do matna. No, mne sa to veľmi páči, takže vlastne som to prestriekala a podľa mňa to tu vyzerá oveľa viac lepšie s týmto čiernym, ako keď to bolo drevené. A ešte som tým istým sprejom prestriekala aj tieto dózičky, kde mám vlastne šparátka do uší a odličovacie tamponiky. A tu najpekne vidno, bolo to predtým vlastne rúžové, že ako ten sprej dokáže tú jednu danú vec zmeniť úplne, ale že úplne inak. A niečo, čo sa mi ešte podarilo prerobiť, je tento rám obrazu. Kúpila som úplne obyčajnú čiernu akrylovú farbu a len som ho tým natrela. Bol predtým vlastne drevený ako tieto zárubne. Myslím, že tak sa tomu hovorí. A úplne to tu nevyniklo, lebo tu bolo vlastne moc toho dreveného, tak ma napadlo, že to tak obzvláštne tou čiernou a podľa mňa to vyzerá nádherne. Takže len taký tip. A ešte dodatočne ukážem tento obraz, ktorý máme mimochodom tiež z burzy, určite ste ho videli už v predchádzajúcom vlogu. Tak vymyslela som to, že som vo Faxcopy bola vytlačiť takýto plagát a je z toho momentálne úplne iný obraz a má to taký jesenný vibe a veľmi sa mi to páči. My sme sa práve vrátili od našich, kde sme boli typovať náš koberec, pretože za ten rok a pol už bol poriadne špinavý. No a nedávno sme teda došli domov a ja tu mám takúto veľkú kopu jesenných dekorácií, ktorá sa mi tu nahromadila za posledný asi mesiac a povedala som si, že vám ju ukážem a asi môžeme rovno aj začať. Ako prvé tu mám takéto kvetinky, sú teda umelé. Ale mne sa veľmi páčili, vyzerajú fakt ako živé a neviem, či to je teda konkrétne hortenzia, nejaký druh, ale sú veľmi podobné, pretože hortenzie sú moje obľúbené. A rozhodla som sa, že ich kúpim viacej, aby z toho bola taká kytica v úvodzovkách a dám ju na chodbu do takej vázy. Boli za, myslím, že 2 € alebo 2,50 €, teraz neviem. No a potom tu mám ešte takéto jesenné, takej hnedej farby a tie mám teda z obchodu Teddy. Už som si dala dole vysačku a myslím, že stála 3 € jedna. Tak toto pôjde tiež na chodbu. No a potom tu mám takúto kvetinku v takom kvetináči čiernom, ktorá bola zlacnená za 23 € na, myslím, že 8 alebo 9 €. A ja som tie listy premalovala trošku, lebo boli moc fialové a mne sa tu úplne to fialová moc nahodí, tak som povedala, že to trošičku dám do takej hnedej. A vlastne v predchádzajúcich záveroch som natáčala, ako som tú kvetinku aj farbila. No a potom môžeme asi pokračovať kvetinkami a mám tu ďalšiu získu, ktorá stála 7,50 myslím a teda tiež pôjde do nejakého kvetináča. Tiež taká pekná jesenná, veľmi sa mi páčila. To úplne môj štýl, takže tiež som mu tam nemohla nechať. Budem mať takú novú zbierku kvetín. Môžem sa presunúť asi na rohožky, mám tu dve. Túto teda konkrétne úplne rovnakú už máme pred dverami, ale už ju tiež máme asi rok a pol, odkedy tu vlastne bývame, takže som zobrala novú.
No a na striedačku potom som zobrala ešte jednu, takúto s nápisom zasa Home a tu dám asi teraz na jeseň, sa mi tak veľmi páčila. Takže tiež táto, už som cenovku odlepila, ale myslím, že stála tiež nejakých 6 až 8 eur. A potom tu mám ešte takúto jednu veľkú vec a ňou je takýto zelený vankúš, ktorý sa mi tiež takto na jeseň hodil, keďže by som chcela jeseň a zimu dávať do takých prírodnejších farieb. Takže takúto zelenú som zobrala tiež v akcii, stála myslím, že 4 eurá. A môžeme sa presunúť asi k tejto samostatnej taške a môžeme začať rovno asi tými tekvičkami. A ako prvú tu mám túto spraymarku, ktorá bola iba za 8 eur. A keď som tam videla túto, tak som si ju zobrala, lebo sa mi veľmi páčila táto taká škoricová farba, taká hnedoškoricová. A ona mala tu na ešte takú mašličku vlastne spravenú, ale ja som ju odstrihla, bola tiež z tohto špagátu iba. Ale veľmi sa mi to nepáčilo, nehodilo sa mi to tak som ju odstrihla. No a ako ďalšiu tu mám takúto, ktorá je z Kiku. Tá stála 6 eur a má tu takýto list, ktorý som tiež dala preč. Ale nechala som si ho ešte tak trošičku položený na tej dyne, aby som vedela, že či si ho tam teda nakoniec neprilepím, pretože keď som si to dala konkrétne k tej spraymarku, tak veľmi k sebe išli a celkom sa mi ten list aj hodil. Tak uvidím, či ho nedám ešte naspäť nejakým lepidlom. Ale teda zatiaľ je takto. A ešte tu mám takú jednu, tiež teda z toho Kiku. Tá stála 3 eurá a tiež som ten list dala dole. Tento pravdepodobne dole aj nechám, ešte uvidím. Tak mi dajte vedieť, či sa vám to páči viac s tým listom alebo bez listu. A tiež je takáto biela, taká malička, krásna. No a potom tu mám spraymarku, sa opäť presúvam k vázičke. A táto bola teda v zlave za 2 eurá, čož veľmi sa mi páči takýto štýl s 2 uškami a ešte v tejto farbe som tam nemohla nechať, bola posledná. No a potom tu mám ešte takúto, ktorá je zo Sinisej a tá bola v akcii, myslím, že iba za nejakých euro 50, maximálne 2 eurá a veľmi sa mi tiež páčila. Takže aj túto som zobrala nejaké kvetinky. A jednu, ktorú som už stihla namalovať, respektíve premalovať, je táto, ktorá bola modrá. Asi to je trošku vidno, neviem. Ale ja som teda už premalovala a samozrejme, že keď som ho kupovala, som vedela, že mne nechám modrú. A veľmi sa mi páči takýto štýl, zase opäť 2 uška. No a potom tu mám takýto tanier na oriešky alebo nejaké sladké. Zisku stál 5 eur. A veľmi sa mi páčilo, že mal taký hnedý okraj a vnútri také bodky. Takže tu som tam nemohla nechať za úplne super cenu, takisto. No, ako ďalšie tu mám obliečky na vankúš, nové. Sú z Jižsku. Je takáto kostičková a potom je tu takáto a myslím, že bola táto za 2 eurá tiež a táto maximálne 3 eurá, úplne super ceny takisto. No ďalej tu mám takéto obliečky na vankúš z H&M Home a ja som teda kupovala ešte dávnejšie aj periny takéto, mušelínové. A teda tie pôjdu do spálne a na zvýšené vankúše a perinu pôjdu takéto návlečky, sú to moje vychsené návlečky, asi si všimli, že to je môj obľúbený vzor momentálne. A sú také teda hnedé a mám ich teda 2-krát, stáli myslím, že 25 eur. No a potom tu mám niečo aj pre nášho psíka, pre Bejlinku a zobrali sme tohto dinosaura, pretože budeme mať za pár dní už rok. A ten stál teda 4,49. Ďalšie tu mám takéto dyne, maličké. A tie sú z Kiku za 3 eurá a dám ich asi do nejakej mieštičky alebo niekde ich nadekorujem. Sú tu aj šišky. Dyňu, ktorú mám ešte z Kiku za 3 eurá tiež je takáto. Je taká veľmi zaujímavá, taká došedá. Bola tam taká aj blečia, trošičku hnedá, ale mi sa viac páčila táto tmavšia. No, ďalej tu mám takéto domčeky. Ak si pamätáte, ja som ich premalovávala, takéto podobné tiež z Kiku na rúžovo, ale nejak si ma tá rúžová prestala už baviť a povedala som si, že sa mi vlastne viac páčia také tie prírodné farby úplne a patrí k nim aj biela. Tento stal 5 eur. Teda s takýmto komínom som ešte nemala, mala som trošku menší, asi nejak takto.
A potom tu mám ďalší za tiež 5 eur, takýto väčší a dám ich na okno, opäť na sviečku, úplne krásne. No a ďalej sa presúvam na takýto olejček do difúzeru s príchuťou Black Vanilla a je z Primarku za 1,50 € a to ako krásne vonia. No ja už si to tu predstavujem všetko nadekorované s tými dýňami a s tými kvetinkami, vazičkami a proste so všetkým, ako to tu bude krásne voňať. Veľmi sa na to teším. Takú atmosféru spraví. No a z Primarku mám ešte takýto hrnček za iba 4 €. Ja som už niekoľko sezón po sebe cez jeseň zháňala takýto krásny jesenný hrnček, ale našla som samé také gíčové, moc oranžové, moc farebné a mne sa skôr takéto neutrálne páčili a oplatilo sa naozaj čakať, lebo krajšie ako som ho mala v hlave som našla a teda je z Primarku. Takže choďte si pre neho, keď tam ešte bude. Ja som pozerala teraz, že si ho kupuje fakt každý. No, ako ďalšie, tu mám takéto obrúsky. A tieto stali 1,50 €. Tie sú z Kiku. S takýmto motívom. S takými prúžkami. A potom tu mám takéto z Teddy. Tie stali 1,25 €. Takže tie sú také do zelená farby a tiež sa mi veľmi páčia. Tak uvidíme ešte, že ktoré načnem ako prvé. No, babka mi kúpila také farebné dyne a ja som sa rozhodla, že sú veľmi pekné, ale že by som ich chcela v takých nejakých mojich farbách a tak sa mi stalo. Všetky som premalovala vlastne. Dalo mi to fakt strašne veľa času, ale myslím, že to stálo za to, sú veľmi krásne. Mne totiž to vždycky, keď niekto niečo dá, tak sa snažím, že ak sa mi to nepáči, dajme tomu v tej farbe, tak sa s tým snažím vyhrať a premalovať to, ak sa teda dá. No a to isté som spravila aj s touto reťazou, ktorá bola oranžová a ja som ju teda premalovala na takúto šedú farbu, ale nedeplo mi, že keď to zasvietím, to bude vyzerať takto. Takto oranžovo. Neviem, na čo som myslela, ale teda keď som to ukazovala ostatným, tak sa im to páčilo aj takéto, že to je také fajn halloweenské, tak teda povedala som si, že to nechám takto a už nebudem s tým nič stvárať. Poslednú vec, predposlednú, ktorú mám z Kiku, je takáto väčšia dyňa za 6 € a veľmi sa mi páčila, že teda nemusím vôbec malovať, ale že je teda tiež v mojich farbách. Úplne si myslím, že ladí ku všetkému, čo tu mám. A teda poslednou vecou z Kiku sú tieto utierky kuchynské, takéto kockované, opäť môj obľúbený motív. Ďalšie kockované s takýmito prúžkovými, takže tie stáli, nemám tu ani cenu, ale myslím, že nejaké 2-3 € maximálne. No a ešte som našla jedný podobný za 2,50 € v Pepku a tie som teda tiež zobrala, je tu takáto obyčajná šedohnedá, ani nevidím tú farbu poriadne, skôr do hneda. Ďalej takéto opäť kostkové a prúžkové utierky, takže tiež budem mať na výmenu super. Úplne posledná vec z tohto haulu, snažila som sa to tak ozaj veľmi rýchlo zobrať, lebo je toho trošku viacej, sú sviečky a teda mám tu takéto silno zelené. Strašne som nad nimi váhala, že či áno alebo nie, ale v konečnom dôsledku som vlastne rada, podľa mňa tu zapasujú. Stáli 6 €. Potom tu mám takéto béžové, skočené a tie stáli, myslím, že okolo 3 €, nie je tu cena a sú takéto tiež neutrálnej farby, takže zobrala som ešte tieto, keď som si povedala, že na výmenu. Toto už bolo z dnešného haulu všetko. Dúfam, že sa vám páčil, že sa niečím inšpirujete, niečo si možno kúpite a ja pôjdem teraz dať pred návlečky a o pár dní začnem natáčať také jesenné dekorovanie bytu. A ešte by ste mi mohli dať vedieť, či sa vám viac páčia dlhšie videá, ktoré vychádzajú raz za čas, alebo videá, ktoré vychádzajú pravidelne, častejšie, ale sú kratšie. Budem teda rada a budem sa teda na vás tešiť u ďalšieho videa. Ahojte!